Veľká medaila svätého Gorazda pristála v rukách zanieteného pedagóga a športového nadšenca Jozefa Pavlíka. Najvyššie rezortné vyznamenanie ministerstva školstva si právom zaslúžil za svoju celoživotnú obetavú prácu v školstve a prelomové projekty v oblasti školského športu. Už od malička miloval šport a práca v školstve bola jeho osudom. Jozef Pavlík mal jasné ciele. Ja som mal to šťastie, že aj vďaka svojim učiteľom na základnej škole a na gymnáziu v Poprade, ktorí boli vynikajúci pedagogovia a ľudia, som si vlastne ja od malička tento vzťah k povolaniu učiteľa vytváral. Takže bolo celkom prirodzené, že som počas štúdia na strednej škole pokúkoval práve o štúdiu na fakulte telesnej výchovy a športu. Sníval o veľkých veciach a postupne ich vo svojej praxi uvádzal do života. A to hneď v začiatkoch učiteľského poslania. Na gymnáziu zaviedol súťaž o najšportovejšiu triedu a spôsobil tak športový ošiaľ medzi študentami. Enormne narastol záujem študentov o športové krúžky vo voľnom čase. Lebo o tom to je. Sny Jožka Pavlíka, považovaného za otca školského športu, sa začali plniť a jedinečné projekty rýchlo prerástli hranice mesta či regiónu. Napríklad v roku 1995 sa mi podarilo vytvoriť tradíciu športovej olympiády detí a mládeže mesta Poprad. V tom čase jednej z prvých takýchto mestských olympiád. Tá sa postupne stala jednou z najmasovejších na Slovensku. Mimoriadnych počinov však bolo ďaleko viac. A tie najvýznamnejšie mal Jozef Pavlík možnosť zastrešovať celoplošne v celej krajine. Vo svete už v tom čase jestvovala svetová, alebo teda medzinárodná asociácia školského športu, ASF takzvaná. Ale na Slovensku nemala partnera. A tak mňa poprosili moji priatelia, aby som legislatívne v tej komisii navrhol ministerstvu, aby podporila Slovenskú asociáciu športu na školách. Takto neskôr v časoch pôsobenia v štruktúrach mesta Poprad rozbehol Jozef Pavlík ďalšie prelomové aktivity. Ja som vždy bol toho názoru ešte ako učiteľ na gymnáziu v Poprade, že oveľa, oveľa väčší efekt pre školský šport majú dlhodobé súťaže. A tak, keď som nastúpil na mestský úrad v Poprade, sme rozbehli projekt dlhodobej žiackej ligy vo viacerých športoch a nazvali sme ju Žiacka liga mesta Poprad. A popri tom sa zviezla aj unikátna Tatranská lyžiarská liga v spolupráci s partnerským mestom Zakopané. Tu už vyrástli takí veľkí športovci ako poľský skokan na lyžiach Kamil Stoch či súčasná hviezda svetového lyžovania Petra Vlhová. To je pritom len zlomok nápadov, ktoré Jozef Pavlík vyšperkoval k dokonalosti. Toľko zanietenosti a obetavej práce však neostalo bez povšimnutia a na sklonku jeho profesijnej kariéry nasledoval rad vzácnych ocenení. O to viac ho potešilo, že to najvýznamnejšie prišlo s odstupom času až teraz na prelome rokov. Ministerstvo školstva Jozefa Pavlíka ocenilo najvyšším rezortným vyznamenaním veľkou medailou svätého Gorazda. V čase pandémie tomu chýbal pun slávnosti, ale nadšenie ostalo rovnako veľké. Myslím si, že to nie je len ocenenie moje, ale ja by som chcel poďakovať všetkým mojim priateľom, učiteľom telesnej výchovy v meste Poprad, v okrese Poprad, ktorí všetky tie moje sny a myšlienky realizovali. S vďakou a nadšením prijali správu o ocenení Jožka Pavlíka všetci bývalí kolegovia v školstve na čele s odborom školstva, mládeže a športu na mestskom úrade v Poprade. Ak si niekto zaslúžil takéto ocenenie, to určite Jožko Pavlík je. Usilovali sme sa o toto ocenenie 3 razy po sebe, dvakrát neúspešne, napriek tomu, že sme napísali hodnotenie, ktoré neviem, či niekto na Slovensku v takom rozsahu mohol dosiahnuť. Ja mu veľmi, veľmi, veľmi blahoželám a ja osobne som nesmierne rada, pretože je to človek, ktorý si to naozaj zaslúžil. Veru, dielo je dokonané, ale nie dokončené, pretože starostlivosť o športujúcu mládež nemôže mať hranice. Jožko Pavlík verí, že Gorazdová medaila bude motiváciou a hnacím motorom aj pre jeho nasledovníkov.